mestská časť Dúbravka pripravila pre svojich obyvateľov príjemné prekvapenie v podobe novinky osadenia nového mobiliáru do parku Horánska studňa a parku Pekníkova. Na podrobnosti sme sa opýtali vedúcej oddelenia životného prostredia Dúbravského miestneho úradu. V tomto roku sme sa rozhodli s príchodom jarných či teplých letných dní osadiť do verejných priestorov lehátka, určené na rekreáciu, opalovanie, čítanie kníh z našich knižných búdok, prípadne na ďalšie využitie. V parku pri Horánskej studni pribudla aj kvetinová výsadba, nové výsadby drevín a kríkov. Takže aj tento park opäť ožil a rozkvitol. Vráťme sa ale ešte k lehátkam. Čím sú zaujímavé a špecifické? Lehátka možno natáčať za slniečkom alebo si nechať slniečko svietiť od chrbta, takže sú namontované tak, aby boli zabezpečené, ale zároveň aby bolo možné s nimi manipulovať.